Dobrý je, Miro. Tešíme sa, že ste našim verným zákazníkom už vyše 7 rokov. Väčšina ľudí každý deň nerozmýšľa o platbách za energie. Pritom znížiť náklady na energie je veľmi jednoduché. Zanalyzovali sme vašu aktuálnu spotrebu elektriny a plynu, aby sme zistili, ako vám môžeme pomôcť znížiť vaše účty. Na grafe je zobrazená vaša spotreba elektriny a plynu za posledný rok. Ročne vynakladáte približne 400 eur. Vaša tarifa primerane zodpovedá vašej spotrebe energie. Ale mohlo by to byť ešte lepšie s novou ponukou SPP, vďaka čomu môžete ušetriť približne 30 eur. Stačí, ak nám zavoláte, aby sme vám aktivovali vašu špeciálnu zľavu. To ale nie je všetko. SPP vám pomôže aj pri získaní energetického certifikátu. Niektorí zákazníci majú zákonnú povinnosť energetickej certifikácie domácností, napríklad v prípade kúpy nového domu alebo pri výmene okien. Táto ponuka môže byť rovnako zaujímavá aj pre vás. Celkové náklady pre vás predstavujú iba 159 eur. Zavolajte nám teraz a my vám pripravíme novú personalizovanú ponuku.